Zdravím vás, priatelia, tu je Gabriel a naposledy sme skončili pri vytváraní tejto statickej HTML stránky. Vidíte, že je úplne jednoduchá a dnes budeme objavovať spolu jQuery. Znamená to, že čo vlastne také jQuery robia, je to nadstavba JavaScriptu a ak mi dáte pol hodiny, tak vám ukážem veľmi stručne niekoľko praktických ukážok, čo s tým sa dá spraviť. Takže túto stránku Dom hororu sme urobili v našom editore. A vidíte, že toto, čo tu mám, to je tento web. A čo budeme robiť je, pripravíme si prostredie pre jQuery. Takže čo musíme urobiť je do hlavičky, tu nám začína, tu nám končí, vpíšeme link, alebo napíšeme tento link. Je to ovládanie práve jQuery na niekoľkých serveroch po celom svete a zabezpečuje, aby skripty, ktoré napíšeme na tejto stránke, aby boli vykonané. Čiže to je prvá vec, ktorú musíme spraviť. Druhú vec, ktorú musíme urobiť, je, že urobíme skript úplne dole v petičke, tesne nad body a napíšeme script a to bude začiatok a tu dáme koniec. Skript, musíme to, keďže je to v páre, čiže to musíme uzavrieť. Čiže je dosť dôležité, aby sme písali jQuery, ja to trochu skrátim na konci, na spodnej strane, tak sa to väčšinou robí a má to svoje aj opodstatnenie. A zväčším priestor pre skript, kde budeme písať jQuery. Takže prvé, čo si musíme napísať je, že teraz keď to uložíme a spravíme, nič sa nestane. Vytvoríme si prostredie. Začína to dolárom a napíšeme dokument.ready dokument musí byť v zátvorke. Ready znamená, že je pripravený. Zátvorka function a prázdna závorka a celé to musíme dať do hranatej zátvorky. Ukončíme zátvorku, pretože počet zátvorek musí byť párny. To znamená, že tieto zátvorky sú párne, ale tejto chýbal pár, čiže museli sme pridať aj nakoniec, urobíme bodko, čiarku a toto rozdelíme. Čiže, aby som vás teraz nepoplietol, toto je základný rámec, do ktorého budeme písať všetky príkazy, inak by nám to nefungovalo. Takže, čo my môžeme napísať? Napíšeme, teraz samozrejme, keď to uložíme a resetneme, samozrejme nič sa nestane, pretože nie je žiadny príkaz. Takže prvý príkaz, ktorý si v praxi uveríme, je dokument vyberieme tzv. Selektor. Selektor znamená, čo budeme robiť.
alebo s akým príkazom budeme pracovať. Tak si napríklad zoberte, že IMG je selektor, áno, obrázok. Selektor je H1 alebo H2, selektor je P, selektor je, to sú tie najznámejšie selektory, čiže ja si dám IMG, selektor IMG, čiže tomuto skriptu hovoríme, že vyberie všetky IMG bodka, či ako keby krát, klik, to znamená, že ak kliknem na IMG, niečo sa musí stať. A vždycky zopakujem túto formuláciu function zátvorky zátvorky a kde to mám? Pardon. Upsa. O jedno ďalej. Zátvorku, aby bolo spárované zátvorky. Čiže tu napíšem prvú funkciu. Že vyber program, vyber všetky IMG alebo IMG, na ktoré klikneš a urobíš túto funkciu a opäť dáme čo tu dáme? IMG príkaz this bodka hide a ukončíme týmto. Takže aby sme bolo jasné, toto je prvý príkaz, ktorý sme urobili. Čo to robí v praxi? Uložíme to, prepnem, refreshnem stránku a myškou nájdem na prvý obrázok, ktorý mi príde pod ruku a stlačím klik. Zmizol. Ďalší obrázok, klik, zmizol. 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 Keď klikám na všetko ostatné, nemizne. Prečo? Pretože sme povedali prvý príkaz, toto je v celom dokumente, toto je prvý príkaz. Dolar IMG, čiže selektor IMG, všetko, čo je IMG, selektor, bodka, keď na to klikneme, vykonáte túto funkciu, this je názov programu, funkcie alebo príkazu, čiže toto, na čo klikneš, hide vieme z CSS, že skryť. Áno. Takže výsledkom je to, že na jedno kliknutie nám všetko zmizne. Refreshneme stránku a opäť bum, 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 bum. Všetko mizne. Refreshnem stránku. Ale teraz napríklad budeme chcieť, aby sa zmizol nám napríklad text. Urobíme presne ten istý zápis, ale iba jednu maličkú zmenu. Ja to nebudem kopírovať, to je lepšie prepisovať, aby nám ten syntax vošiel do krvi. Takže opäť zátvorky a miesto IMG dáme P, paragraf. Čiže počítaču povieme, že všetko, čo je P, paragraf, odstavec, bude sa správať a opäť to zopakujeme, keď na to klikneme function, prázdne zátvorky a tieto funkcie tých
v týchto bracket zátvorkách, čiže aby sme boli, a nezabudnúť bodku čiarku, rozoberieme tu, áno. Čiže dáme tu zase dolár a povieme príkaz this, čiže na čo som klikol, nech sa stane bodka hide, čiže skryť a zátvorky. A nezabudnúť bodkočiarku. Čiže vlastne navľad sme skopírovali tento tu prvý príkaz, len toľko, že sme vymenili to P-čko a tým sme vlastne vytvorili druhý príkaz, že nie len obrázky, ale aj paragrafy. Uložíme, refreshneme stránku a teraz podľa všetkého mal kliknutím na text by mal zmiznúť. Som zvedavý. Nezmizne. Prečo? Niekde som spravil chybu. Kde som tak mohol spraviť chybu? A vidíte, klik, čiže jedno písmenko až teraz, lebo to je tiež príkaz, uložiť. Refreshneme a dáme toto. Bum, mizlo to. Vidíte? Mizne to. Text zmizne. Text zmizne. Ostali mi len názvy článkov. Refreshnem a opäť mizne. Kliknem na ten, zmizne. Na to zmizne. Na to zmizne. A tak ďalej. Všetko mizne. Pri refreshnutí sa opäť udáva. Áno. Takže, prečo? Lebo sme spravili tento príkaz. Môžeme pokračovať ďalej. Miznutím. Čo by sme ešte mohli nechať zmiznúť? Obrázky sme už zmizli. H2, nadpisy. Áno, čo sú to nadpisy? Toto je tu nadpis, vidíte, toto je H2. Čiže dám taký istý príkaz, ale miesto img alebo p paragrafu dám H2. Budem špecifikovať. Opäť. Tu mám. Dolár. A poviem všetky H2 na tejto stránke, a mohol by som len hačka dať, ale môžem dať bodka po kliknutí, čiže po kliknutí, nech do zátvorky sa vykoná funkcia s prázdnymi zátvorkami, pretože my to rozpíšeme opačne, tak, a nezabudnúť, že zátvorky musia byť spárované, čiže táto zátvorka s tou, čiže musíme tu jednu pridať a bodkočiarku a rozdelím si to. A čo sa stane opäť, čiže nech všetky H2 kliknuté, na ktoré kliknem, nech čo sa zachovajú. This, to je príkaz toho programu jQuery, musím to uzatvoriť, bodka hide. Nech sú skryté, nezabudnú zátvorky a bodkočiarka. Ak som nespravil chybu, respektíve navľad kopíroval, tak refreshneme stránku a ideme mazať. Obrázky sme si už zvykli mazať, vidíte. Texty sme si zvykli mazať, ale teraz sme pridali aj H2, čiže názov články. Pekne mažeme. Vidíme, ako to pekne maže? Aj to všetko máže. Refreshneme to. Máže to. Dobre. Je to dobre, že? Sme borci. Čo ešte môžeme zmazať? Všetko môžeme vlastne. Celú stránku môžeme zmazať. Toto ostatné nemôžeme mazať. Pomocou, vidíte, všetko vieme to zmazať pomocou týchto pár príkazov a respektíve 3 príkazov. Tu nám mážeme všetky img, tu na všetky paragrafy, tu na všetky názvy. V našom prípade špecifikované H2. Pozrieme sa, čo by sme ešte mohli zmazať. Li. Pozrite sa, odkazy. Li, to je tiež element. Takže, aby sme nezdržiavali, toto si Ctrl skopírujeme, vložíme a miesto H2 dáme li a nič iné nemusíme urobiť, len to nahráme, teda uložíme, refreshneme
a mažeme. Všetko funguje krásne, tak sa maže, jak je. A teraz sme pridali aj tie líčka, čiže aj tieto veci by nám mali ísť mazať. Pozrite sa, jak to ide krásne. Opäť toto. Ale keďže tie aj dole sú, tie odkazy, aj toto môžeme mazať. Vidíte? Ako sa krásne mažú. A ja to pomážem všetko, aby to bolo veľmi demonstratívne. Tak, ostalo nič prakticky. Rozumieme? Čiže ja to zakomentujem a to nie je mazanie, to je hide, v skutočnosti skrytie. Ale ja to zmazanie elementov a dám tak, čiže tu bude mazanie elementov, čiže budeme vedieť, že s týmto mažeme elementy. No, takže v podstate sme sa naučili jednu dôležitú funkciu a v praxi ukázali, ako také query, jQuery teda môžu fungovať. No, aby sme to možno ešte vylepšili, a neviem, či vládzete sledovať, ako to krásne maže, áno, tak urobíme takú vec, že IMG, áno. Ďalšia funkcia je, že keď do týchto zátvoriek pridáte napríklad, ako rýchlo sa majú skryť. Keď poviete, že hide napríklad 1000 milisekúnd. 1000 milisekúnd to je to mi asi chýba bodkočiarka. 1000 milisekúnd je 1 sekunda. Áno. Čiže teraz mažeme IMG a spomaľovanie alebo zmiznutie bude trvať 1 sekundu. Uložíme to, refreshneme stránku a čo sa stane? Ak kliknem na tento IMG, tak bude miznúť 1 sekundu. Skúsime to. Sám som zvedavý. 3, 4. Dobre. Tento takisto 1 sekundu. Text by mal zmiznúť i hneď. Tento obrázok 1 sekundu. Krásne plynulé. A všetko ostalo mizne rýchle, iba sme povedali tomuto príkazu, že IMG bude sa skrývať 1000 milisekúnd, čiže 1 sekundu. Áno. Čo by sa stalo, keby sme to dali na 3000 milisekúnd? Čiže 3 sekundy. Ops. Takže tento veľký obrázok bude miznúť 3 sekundy. Teraz. Pekné, že? Logo. 3 sekundy. A tak ďalej, a tak ďalej. Vidíte, ak sa krásne text prispôsobuje, ak to obteká. Aj toto dáme. Takže 3 sekundy sa zdá byť veľa, nie je to celkom demonstratívne, čiže dáme 2 sekundy 2000, alebo napíšeme aj slowly, aj to funguje, ale teraz to nebudeme komplikovať. Čo sa stane, keby sme to isté dali pri paragrafoch? Nech to mizne 1500 milisekúnd, čiže sekundu a pol. Áno. Refreshneme stránku. A teraz sme nastavili paragraf, to je pečko, aby to mizlo 1500 milisekúnd. Pozrite, jak krásne. Pozrite, jak krásne. Obrázok. Ostal dlhší. Vidíte, že text krásne plynule mizne, všetko sa nám pekne posúva, aj tento text mizne, teraz zmiznú všetky obrázky pri kliknutí. No a názvy článkov, keďže názvy článkov sú H2, názvy článkov je H2, čas nie je určený, čiže sa deje okamžite, vidíte, hneď. No a ešte toto, aby sme mali. A toto idú rýchlo. No dobre, refreshneme stránku. Takže vidíte, že tu dávame čas. Dám tu
H2 nech mizne a jak sa to píše? Slow. Miesto milisekúnd som použil slow, uvidíme, či som sa nezmýlil, ale iba H2, áno, čiže nadpisy článkov. Zle som zadal syntax. Slowly. Pochybujem. Ako sa to píše? Už ani neviem. No dobre, nebudem to zdržiavať sa čas týmto. No. Takže dnes sme si prebrali základný funkciu div, ukázali zápis, tento je selektor, paragraf a tak ďalej. A tak tu dáme, že H2, teraz zmením, dáme, že bude, tu máme 2000, 1500 a tu dáme 1000 milisekúnd a tu dáme odkazy tiež 1000 milisekúnd. Áno, čiže 1 sekundu. Tak toto trocha zmením, refreshnem stránku a aby sme boli jasné, obrázky miznú za 2 sekundy, paragrafy za sekundu a pol a toto po 1 sekunde. Čiže všetko teraz je také animované a tu sme dali, vidíte, že sme dali sekundu na miznutie, jak to krásne mizne. A ešte čo sme dali miznúť H2, čiže nadpisy článkov. Doteraz boli aké? Doteraz mizli okamžite a teraz krásne to, no toto je krása. Pozrite, jak to krásne všetko mizne. To sú jQuery, oplatí sa a tak to vymažeme, nech sme kamoši. Pozrite sa, jak to krásne mizne. A yes, tak to je paráda. Čo sa dá, týmito pár príkazmi, čo sa dá všetko urobiť. No, to je úžasné. Dobre, a teraz, keďže sme v 22. minúte, teraz urobíme ďalšiu funkciu a zopakujem tu pôvodne, aby sa nám to vrilo v mieste. Celý skript musí byť $zavináč.ready a funkcie. Tak ako je a tu musí byť uzatvorený. Áno, s bodkočiarkou, to je dôležité. A všetky tieto príkazy, každý jeden príkaz je tu na. Áno. A sa tak navlas opakujú, len meníme selektor a podľa ľubovole čas. Ale existuje ešte, čiže platí to tak, že image, obrázok, krát kliknutím, nech sa stane to, že tento, kde si klikol, nech hide, nech sa skrie za 2000 milisekúnd. Áno. Dobre. A teraz urobíme variáciu var. Var je čo? Var sa píše, to je taká krabica, ktorú preddefinujete nejakú hodnotu a program si ju sám podľa dní sa bude riadiť, čiže rovná sa a príklad povieme, áno, že var rovná sa 5000 milisekúnd, áno. Myslím, že bodkočiarka sa za to píše asi. Kde som spravil chybu? Aha, variácia. Var je príkaz a teraz, že čo? Tak napíšeme čas rovná sa 5000 milisekúnd. A teraz, keďže vidíte, že každý čas, ktorý sa skrýval, máme rôzny, môžeme to jednotiť tak, že miesto toho času napíšem len čas. Áno. Miesto 1500 napíšem čas. Aj tu napíšem čas. Aj tu napíšem čas. A program vie, že variabilita času je 5000 milisekúnd a týchto 5000 milisekúnd on dopíše miesto toho času. Tu a tu. Čiže teraz, aby bol ten rozdiel signifikantný, som preto dal 5 sekúnd miznutia a všetky rovnaké
aby bolo jasné, že už teraz nejdeme cez tie milisekundy, ktoré sme tu dali, ale cez túto variáciu. Takže som to uložil, sám som zvedavý, či som nespravil chybu, refreshnem stránku a vidíte 5 sekúnd sa mi skrýva obrázok, 5 sekúnd mi mizne menu, 5 sekúnd veľký obrázok, 5 sekúnd text, názov článku, článok, všetko sa hýbe, všetko je v pohybe, všetko. Ups. Ako som to docielil? Tým, že sme čas stavili, že sme použili variáciu a my definovali, že čas je 5000. Áno. Fantastické, že? No, a to veľa toho neviem, len toto. Nie, že len toto, ale môžem dať tu 2 sekundy, čiže 2000. Áno. Uložím a všetko bude miznúť v 2-sekundových intervaloch. Bum. A ide. Mi sa to neuveriteľne páči. Pozrite, jak to krásne. Samozrejme. Aj tak. Tak to sa poplietlo, celý program. Dobre. Všetko ide oveľa rýchlejšie, lebo sme tu spoločnú hodnotu vara. Čo by sme ešte na záver ukázali, že 26. minúta, už nebudem otvárať novú tému. Toto si nejak vykrátim. Uložím. Takže priatelia, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ospravedlňujem sa za amatérske vyjadrovanie, nemám to ešte v krvi. Ale ja som z jQuery bol tak nadšený, že sa mi to ohromne páčilo, že som si dovolil, aj pre vlastné pripomenutie, som si dovolil vám nejak to demonštrovať na webovej stránke, ktorú sme spolu robili. A môžete na tomto fóre, kde si nájsť, ako som sa trápil s touto webovou stránkou a ju vidíte, ako krásne a to všetko mizne. Takže ďakujem za vašu pozornosť a nech sa vám darí. Zdraví vás Gabriel.